Ja som sa s tým Maxovým obrázkom vyhral. Ja si myslím tiež, že sme odviedli dobrú robotu. Ty si myslíš, že toto je dobré? Zná sa cení. Toto musí byť nejaký omyl. Som strážmajsterka Chorvátová a som zvedavá, čo vám na toto povedia na policajnej stanici. Ty si teraz Zemo dobrá kamarátka. My sme best friends, odkedy sme sa prvýkrát stretli. A nevieš o nej náhodou nejaké také tajomstvo? Oteckovia. Dnes o 17.55 na Markíze a už teraz na vojo.sk.